Rodinné rekreácie sú jedným z benefitov, ktoré poskytuje Zbor väzenskej a justičnej stráže vo svojich liečebno-rehabilitačných strediskách. Slnko, voda, aktívny oddych a čas strávený s rodinou v príjemnom prostredí počas školských prázdnin. Aj toto ponúkajú Kováčova a Omšenie nielen pre príslušníkov a zamestnancov zboru, ale aj pre ich manželov, manželky, deti a samozrejme nezabúdame ani na výsluhových dôchodcov s rodinami. Kováčova ponúka ubytovanie v hlavnej budove alebo v chatkách a stravovanie si môžete vybrať od raňajok až po polnú penziu. Využiť môžete aj liečebné procedúry, akými sú napríklad prístrojová masáž či vodoliečba. Je len na vás, ako sa rozhodnete využiť čas na rodinných rekreáciách, ale nezabudnite, že žiadosť treba podať v služobnom úrade, v ktorom ste teraz alebo ste boli v minulosti zaradení.